Zdravím ťa, moje meno je Vilko a vítam ťa u nového videa na Fotbal TV. V dnešnom videu si zostavíme najlepšiu kombinovanú jedenásku manchesterských celkov. Poďme na to. Už v nedelu nás čaká veľké manchesterské derby medzi Manchesterom City a Manchesterom United. Favoritom je domáce City, no posledných 5 zápasov medzi týmito celkami vyznieva v prospech United. Ako by to ale vyzeralo, keby sa tieto celky spojili a vytvorili jeden tím? Aká by bola ich najlepšia jedenácka? Práve o tom bude dnešné video. Čo si teda povieme? Vyberieme si opäť najlepšie rozostavenie, postupne si vyberieme jednotlivých hráčov, nezabudneme ani na štatistiky, porovnávanie a vyberieme si taktiež manažéra klubu. Začneme teda rozostavením. Obidva týmy hrávajú primárne s rozostavením 4-3-3 a zde jediný rozdiel je v tom, že Kimurinho nastupuje často s jedným defenzívnym záložníkom a dvomi strednými záložníkmi, z ktorých je najofenzívnejší Pogba a druhý hráč plní rolu box-to-box -box záložníka, Pep hráva len s Fernandínom a dvojicou ofenzívnejších hráčov, napríklad v kombinácii David Silva a Kevin De Bruyne. Poďme už ale na samotný výber hráčov. Začneme brankárom, kde to bude o dvojici Ederson a De Čo si budeme hovoriť? Ederson má lepšie statistiky. Inkasoval niekoľkonásobne menej gólov ako De a z na kopačke je famózny. Tu sa však pozastavím. De Gea síce dostal gólov viac, ale za koľko mohol, koľko čistých gólov vychytal. O počte striel, ktorým v priemere čeli ani nehovorím. Množstvo inkasovaných gólov nie je v tomto prípade vizitka De ale tragickej obrany United. Aj preto som sa rozhodol zvoliť za najlepšieho brankára Manchesteru De Rozhodla v prvom rade kvalita zákrokov, dlhodobá výkonnosť a práca s loptou šla mierne do pozadia. Decha je proste najlepším brankárom na svete. Prejdime k pravému obrancovi. <laughs> na výber máme prakticky len trojicu. Volker, Valencia a Young. A ak mám byť úprimný, tu absolútne není o čom. Ak niekto stojí za minuloročným brutálnym progresom City, tak to sú krajní beci a Volker zvlášť. Posíľa zo Spurs, dala zabudu na dvojicu veteránov z pravej strany Zabaleta baleta Sanya a stala za fantastickou formou Manchester City. V Premier League by sme len veľmi ťažko hľadali lepšieho pravého beka a tak vôbec skecať o nejakom porovnávaní s Valenciom alebo Yangom, mi príde absolútne zbytočné. Môžem hodiť len jednu vetu. Ak by mal niečo Mourinho urobiť, určite by si mal vziať príklad z Guardiolu, ktorý po prvej sezóne oddelil zrno od plev a vyhodil všetky štyroch bekov menovite. Kolarova, saňu, klišího a Zabaletu. Vyplatilo sa. Prejdime k stopérom, kde som mal na výber len štvoricu. Laport, Stones, Company, Out a Otamendi. Vymenúvavať peticu stopérov United po tejto štvorici mi príde absolútne zbytočné a veľmi vtipné. A je mi aj doplaču, kde sa môj milovaný United pre Boha dostal za tie roky. Že nemôžem ani len porovnať hráčov City, s hráčmi United. Na čo budem porovnávať Jonesa s Kompanym kokos alebo s Rochom? Bezvýznamné. Štvoricu City si ešte rozdeliť na dve dvojičky. Company Stones a Laport Otamendi. Začnem tak pravým stopérom a dvojičkou Company Stones. Dve rôzne generácie hráčov. Ťažko si zvoliť jedného. Kým Company je pre mňa, čo sa defenzívnej práce týka úplne skvelý, škoda tých častejších zranení, Stones zlepšie sedí do herného štýlu Guardiolu, Keďže sa jedná asi o prvého moderného anglického stopera, ktorý zlobto na kopačke nepôsobí priposrato, no za to podľa mňa niekedy zbytočne zazmetkuje a nie je tak istý ako Kompany. Ale určite nie je slabý a nehra len preto, že vie prihrať. To určite nie. Skutočne náročný výber a aj Guardiola to má ohromne ťažké. Koho na stopera nasadiť? Ja som sa nakoniec rozhodol pre skúsenosť, vocovstvo, fantastickú defenzívnu činnosť a zvolil som si legendu Manchesteru City, Vincenta Kompanyho. Schválne som si stopero rozdelil na dvojičky a na ľavo vyberám buď ľaváka Laporta a Otamendiho, ktorý je síce pravák, no ľavú stranu zvládne určite lepšie ako Kompania Stones. Otamendi bol minulého roku samotným guardiolom, označený za najlepšieho stopera. Bol konzistentný, pomerne spolahlivý, Laport však prežíva vydarený štart do novej sezóny a aktuálne je jednoznačne stoperom číslo 1 v Manchester City. Odohral s týmom celú prípravu, adaptoval sa na Premier League a ono to je aj vidno. Takže najlepším ľavým stoperom bude pre nás Laport. Prejdime k ľavému obrancovi a to je zrovna jediný post v obrane, kde hráč Manchester United môže reálne konkurovať hráčovi Manchester City. Hovorím o Lukeovi Showovi, ktorý prežil parádny vstup do novej sezóny a potešil všetkých fanúšikov United. Na druhú stranu konkurencia je v City obrovská a rovnako podarený vstup zažil aj Benjamin Mendy ktorý premarodil celú minulú sezónu, no vstup do sezóny bol fakt parádny veľké množstvo vytvorených šancí, skvelá podpora útoku a k tomu všetkému asistencie. Aj to je nakoniec dôvod, prečo musím uprednostniť Mendyho, i keď je to veľmi tesné a show je vážne veľmi dobrý, zvlášť po tom všetkom čím si prešiel, je na neho radosť pozerať. Ale musím tam dať proste Mendyho. Poďme ale k zálohe. Začneme defenzívnym záložníkom, kde to je opäť len o dvoch menách, taktiež veľmi vyrovnaných. Kým Matič exceloval minulú sezónu a bol kľúčovým hráčom sezóny, táto sezóna je o čosi horšia a to aj preto, že celý United hrá katastrofálne. Nemôžeme však povedať, že Matic je slabý alebo niečo podobné, no trpí asi tak ako celé mústvo. Fernandinho si opäť drží vysoký štandard a odvádza v strede skvelú robotu a je dôležitým pilierom obrany City, keď istí celú zálohu ničí útoky súpera ale je kľúčovým aj pri rozohrávke a zakladaní útokov. Pre City je len veľmi ťažké ho nahradiť, no za chvíľku tak budú musieť urobiť, keďže Fernandinho má už 33 rokov. Ale opäť, ak by som si mal niekoho vybrať, zvolím si hráča City. Nede to inak, nech je moja fanušikovská orientácia akákoľvek, proste Fernandinho. Pozíciu pravého záložníka nebudeme ani rozpitvávať alebo niečo podobne, bude tam Kevin De Bruyne. Za mňa osobne najlepší ofenzívny záložník na svete. Áno, bol túto sezónu zranený, a pomaly sa len vrácia do zostavy, ale tú neuveriteľnú kvalitu nejde ignorovať. Mozog hry Manchester City dokáže vytvoriť neuveriteľné veci, až nechápete, ako tam tú uličku videl, ako dokáže tak milimetrovo prihrať. Kevin je futbalový unikát a pre mňa osobne spolu s Hazardom a Salahom najlepší hráč Premier League. Veď v minulej sezóne zaznamenal až 16 asistencií a dokopy vytvoril 122 šanci. O 8 góloch ani nehovorím. Kevin by bol pre mňa osobne aj v najlepších 11 celého sveta, tak v tejto Manchesterskej, zvlášť pri stredných záložníkoch United, kde môžem reálne hovoriť len o Pogbovi, keďže Fred sa ešte ani zďaleka nechytil v Premier League, ale beriem toho, chce to časť a zvyšok na to proste nemá, aby dosahoval podobný world class level, možno ani polovičný, prepač fele, ale je to tak. De Bruyne je proste najlepší. Začal som už s Pogbom, ktorý je ľavý stredný záložník. Tento post mu sedí spomedzi všetkých najlepšie, samozrejme ale v stredovej trojici. Oproti nemu ale stojí David Silva, asi najlepší španielský futbalista, ktorý kedy hrával v Premier League. Aj nedávne komentáre Guardiolu na jeho adresu boli veľmi silné. Je to jeden z najlepších hráčov, akých som kedy trénoval. A to som ich trénoval v Barcelone a v Bayerne veľmi veľa. No on tam jednoznačne patrí. Vrátim sa ešte ale k Pogbovi, ktorý je pre mňa a hrá v plnej forme jedným z najlepších stredných záložníkov na svete a bral by som ho do týmu stále. Čo mi u neho ale vadí, že niekedy jeho výkon veľmi, ale veľmi zlý, na ihrisku pôsobí frustrovanie, poskakuje a pritom by si mal uvedomiť, že on je ten líder, ktorý musí zapnúť, ktorý musí hrať, ktorý musí zažiariť, pretože je najväčšou hviezdou klubu. A ak jeho priemerní spoluhráči nehrajú nič, on má byť príkladom. Pogba už má 25. Tu už nehovorím o nejakom talentovanom futbalistovi. Aj napriek tomuto všetkému, možno menej pozitívnemu, som sa ho do týmu rozhodol pred Davidom Silvom uprednostniť. Pogba by v takomto týme žiaril a myslím si, že by Silvu predčil. Ťažké a nepopulárne rozhodnutie, keďže z Pogbu sa často robí sranda, často neprávom, ale tak rozhodol som pozíciu ľavého záložníka prevezme extravagantný Paul Pogba. Prechádzame k ofenzívnej trojici a pravému krídelníkovi, kde prakticky Raheem Sterling nemá konkurenciu. Áno, Mahrez je fantastický hráč a teoreticky by sme mohli povedať OK, dáme Sterlinga na ľavo, ale to by sme potom mohli na pravo uvožovať aj Marciala s Rashfordom, ktorí na právo síce zahrajú, ale na ľavo sú tak 4 nebezpečnejší. Ja som Sterlingov fanúšik na pravej strane, a presne to miesto zaujme v našej zostave, a pre mňa není o čom. Sterling je produktívny, hrá vo veľmi dobrej forme na rozdiel od jeho výkonov v reprezentácii, kde by asi chcel preraziť trochu viac, no v Manchestri na právo prakticky okrem Mahreza veľmi nemá konkurenciu. U červených susedov už vôbec nie, keďže práve krídlo nemalo United ani nepamätám. Ľavý krídelník vnesie opäť trochu kontroverzie, tu je hlavne z červenej časti Manchesteru možnosti viac. Slabúčkeho Sancheza škrtáme, potom tu je Rashford, obrovský talent, ale myslím si, že Marcel je na tom v posledných zápasoch lepšie, trošku na sebe zapracoval, zamakal, dal góly, je to super, verí si, no stále mám v hlave jeho výkony, kedy pôsobí, ako by sa mu proste nechcelo. Znechutenie. Ako super mu bude Sané. Ten hrával minulého roku parádne, bol famózny, do reprezentácie ho aj tak nevzali a potom ľutovali, Túto sezónu možno malinko zaostáva proti minulej sezóne, ale stále je to sané. Stále je skvelý to nie, že teraz nehrá nič. Preto mi je ťažké rozhodnúť sa, ale tak zvolím si saného. Možno prejdú 2 týždne a už by som tu dal Marciala. Zvlášť ak bude pokračovať v takých výkonoch. Možno v tomto zápase Marcial rozbije City a už by som to zmenil. Vážne je to tak 51 ku 49 pre Saného. Sám som zvedavý na váš názor koho by ste vybrali vy. Ostáva nám už iba útočník a keďže Lukaku je vážne zlý, doteraz to aspoň stále kompenzoval bojovnosťou, nasadením a často proste ani nemal loptu, takže kritika na zálohu tentokrát, ale teraz sa ho už zastávať fakt nemôžem. Jeho prvý dotyk nebol nikdy dobrý, ale teraz je to tragické. Šance páli jedna za druhú a to proste útočník vo veľkokluboch nemôže. Vo veľkých zápasoch sa dostanete do šance, niekedy len raz a vy musíte trafiť. A Lukaku to netrafi. Hm. A keď k tomu pridáme aj chyby v základných veciach, nie. Proste nie. Je teda jasné, že najlepším útočníkom v Manchestri je Aguero. Najlepšia deviatka v Premier League od svojho debutu. Prakticky každý rok si drží štandard, dáva goly, a i keď je pre mňa Kane lepším útočníkom, tak v dlhodobom horizonte, kde Kane samozrejme ešte nepatrí, je pre mňa Aguero číslo 1. Takže takto by vyzeral môj kombinovaný tým z Manchestru. Pre fanúšikov United nie je pekný pohľad, no za svojím výberom si stojím a len pozícia ľavého beka, ľavého záložníka a ľavého krydelníka je z môjho pohľadu hraničná. Zvyšok je myslím jednoznačný. V závere videa si ešte vyberieme sľubeného manažéra a tu taktiež nie je o čom. Pep Guardiola je pre mňa najlepším manažérom na svete. Sice nepatrím ku kritikom Muriňa, skôr som jeho obdivovateľ a zástanca, Ťažko sa to hovorí, ale Mourinho svoj futbal za posledné roky nijak neposunul, za to Guardiola tu prišiel s takými vecami, o ktorých by som niekedy povedal, že to bude nemožné. Krajiny obrancovia sa pohybujú v strede ihriska, v strede zálohy hráva v pohode De Bruyne so Silvom, bez toho, aby to tým nejak pocitil smerom dozadu. Guardiolové týmy hrávajú najkrajší futbal a čo je podstatné, sú aj úspešné. Ak zatiaľ hovoríme o revolučných manažéroch, napríklad o Rajnusovi Michaelsovi, Pocovi, Chapmanovi, Ererovi, Maslovovi a verím, že som na nikoho nezabudol, tak o pár rokov budeme to isté hovoriť o Guardiolovi aj on priniesol do futbalu niečo nové snáď som ho príliš nevychválil ale skutočne Guardiola je špeciálny manažer a raz ho zaradíme určite do spoločnosti tých úplne najlepších Ako by teda vyzeral môj manchesterský tím Fanúšikov United prosím ako som už hovoril, nezabíte ma no žiaľ musíme uznať, že City má momentálne kádr na oveľa vyššej úrovni ale to sa určite zmení Pevne verím, že sa vám video páčilo a vidíme sa pri ďalších Nazdar no.